OK. Čaute, vítam vás u ďalšieho videa. Dneska si ukážeme, ako robiť profilovku na YouTube. Alebo na niečo iné. Takže spustíme svoj prehľadač. A napíšeme Pixlr. A Pixlr Editor. Tak, dáte Create a new image. A to si nastavíte takto a si dáte vlastne meno, alebo že čo tam robíme, napríklad, tak dáme teraz. Tak, tu si nastavíte, aké to má byť toto, ako to má mať šírku a tie proste, no tu si to viete nastaviť, potom si dáte OK, skočí vám také a kliknete na tú modrú obrazovku, neviem, jak to mám nazvať, prepáčte. OK. A kliknete na toto a tu si vyberáte, že akú farbu tam vlastne chcete mať. Tak dáme si toto napríklad. Tak. A robíme čiarku. Tak, vieme si to všelijak naťahovať, jak len chceme. Tak a potom tu na Ačko dáme také, že text. Napíšete, čo tam chcete mať. Tak asi ja tam budem na toto. OK, tu si nastavíte, že aké to má byť, akým písmom. Napríklad tak. A tu na že krivé, hrubé, krivo, hrubé a tak proste. Dáme hrubé. Pardon. A tu, aká tu má byť veľkosť. Možno tak. Dáme OK. Tak. A OK. A už vám prídeme. File a save. Také proste, hej, sa vám ukáže. OK. A tu kde si to chcete uložiť, dáte uložiť a sa vám to stiahne. A máte to. Dúfam, že som vám s tým nejako pomohol. OK, no. Pre dneska by to bolo všetko. Píšte do komentov, že čo mám natáčať. Ešte, že s čím pomôcť. A tak. OK, tak díky a čau.